машина вадрунави Иисус-Христова. Генатири Бучидова. Адам Кидова Садрова. Адрунави Иисус-Христос. Асамуре Пенаха. Amen. Sare mia. Dici Plato. Adesso Jano. Ignari za tebe pomaru pismanke. Arrollada. Cristo skora dia de premate, rebegestare imanatara. Cristo skora dia de premate, rebegestare imanatara. Cristo skora dia de premate. Lulu de avelote, Lulu de avelote, o de la cabo Israel. Lulu de avelote, Lulu de avelote, o de la cabo Israel. Ai, Deus de tu, vem cavar que se litua da sabe. Vem cavar que se litua, ai, Deus de tu, vem cavar que se litua da sabe. Dia de primavera, dia de primavera, deve estar em Baradara. Dia de primavera, deve estar em Baradara. Dia de primavera, Lulu de avelote, Lulu de avelote. Dia de primavera, deve estar em Baradara. Dia de primavera. Tudo de bem a velote, tudo de bem a velote, onde ela dá no Israel. Tudo de bem a velote, tudo de bem a velote, onde ela dá no Israel. Ai, Deus de tu, vem cavar se virtuada sabiro e lo. Vem cavar se virtuada, ai, Deus de tu, vem cavar se virtuada sabiro e lo. Ai, Deus de tu, vem cavar se virtuada sabiro e lo. Hallelujah. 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 Sabore. Sabore pura bene, attenzione, e riverenza. Sabore va, Sicilio, sabore pura bene, attenzione, e riverenza. Свободно, свободу дева, свободно, свободу еди, свободно.
dentro levar, slobodno soma dentro jeździ, slobodno, slobodno, slobodno soma dentro levar, slobodno soma dentro jeździ, slobodno, slobodno.
Quiera tu que
Come on,
Majestucké mesto 626, verím, že dneska budeme mať poženaný čas, budeme kázať dvaja, služobník Diesel a ja. Ja verím, že dnes Božie slovo bude pracovať v tvojom živote. Amen. Nájdi si miesto, uvoľni sa, relaxuj dneska. Počúvaj Božie slovo. Opakuj po mne. Povedz, Pane, prosím ťa, nech toto slovo vojde do môjho srdca a nech podľa toho aj žije. Verím tomu, že dnes si niečo zoberie. Halleluja. Amen. A chceme ešte niečo robiť. Dneska má narodeniny náš brat Igor. Tak amen. Aspoň Giľava zleske koja chvála. Je to požehnaný brat. Amen, sláva Pánu na jeho srdce. A chceme ťa len tak v krátkosti požehnať. Halleluja. Však Giľava zleske koja Giľori pre Amek nedeľa tu ke Giľavaha. Amen. 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Igor. Happy birthday to you. Ďakujeme Pánovi, halleluja. Je to požehnaný brat, ďakujeme Bohu za ňo, žehname jeho život, aby ešte rastol, aby ešte viac napredoval a slúžil Bohu tak, ako má. Amen. Sorry, lebo kašlem ešte. Tak halleluja. Kto je pripravený dnes na Božie slovo? Amen. Máte otvorené srdce? Máte tam ešte miesto na Božie slovo? Amen, verím tomu. Tak nechcem zadržavať. Privítajme tu služobníka Vlada. Halleluja. Sláva Mejka, Amen. Amen. Tam mesto penal, uši prekada mesto spale. Ali čas sam ti modlil, aj ženja skazala, že ti nabol mandar, ali tabol kada je tako, ti puči maškaramende. Važno tu mare vaska, a modlil je tu mi važma, ženji ne tu mi mange. Oj dela mi manga, oj dela mi makane, puči maškaramende. Slovo, Pane, ktoré, Pane, halleluja, veníka, Pane, vždy kosti oči, halleluja, ty vieš, oči, halleluja, vidne, Pane, úz, Pane, tvojho syna, Pane, tvojho a videli my, Pane, ktorí sme prítomní, Bože, ale všetci, Pane, ktorí sú, Pane, na live, ktorí počujú, Pane, ktorí dali, Pane, všetko na pomoc, halleluja, ale to boli, Pane, zasiahnutí, Pane, mocne, Pane, oče, ohňom, Pane, naplnení, oče, halleluja, a Pane, povzbudení, Pane, s Duchom Svätým, oče, halleluja, skrze Tvoje slovo, oče, halleluja, ženáme, Pane, oče, halleluja, ženáme čas, halleluja. Amen. Halleluja. Продавали девлес, а пенило девлески, сомаја девлески те шужили. А укроман девлеска тема. Onda do šefu kazina vas budu svoju vjeru. Ali da džestri kamo te kazino vjera ktorá funguje. Amen. Halleluja. Da sako majme te džano rekana e vjera funguje. Tu majme spresti džano rekana te vjera tu ste funguje, lebo ti kada žives bez vjery nie si zazračená. Lebo ti kada žives teleja tuke, tu pene so hitu vjera dokazine sa. Možno pire sa dobro sa. Ali treba ti sa tiro u životu, da tiro u budućnosti, tiro za zrakost. Nas ona koja vjera. Lebo tu mai neste zastajeno tiro, tu mai neste kero petal tute, tu mai neste korkoro te fungino avri, lebo ti kada žives, te perea tu kada žives, mene ješiš, a kada pani kema na avla. Fungino tut avri korkoro, sar mai neste da koja vjera. Lebo ti kada žives, prečo modlitba mnohim ne funguje. Jane suske varekana e modlitba na funguje tuke, lebo nauči ninges. Lebo ti kada živiš, modlina mandela, teman, te kazina me butrla čez, ale tu na penes le devleski sadi koja kazna kamis. Tu ča penes devla, džav a ker tu.
Auto până la socherava. Socherava pe dal tute. Ja kana. Te kamea de tu că te țină va resto până tre romneacă lebo tire praitelische vare casche. Te la pena ocislos save tu panca lebo gratos ta presna genia sa urro la. Nađalo se ocislos sa votures. Ta kafka in de vleja. Lebo kana tu manges, a tu na pena le troski so kames, ta viera kod na funkino. Lebo tu mane te prosina de la sa te peloski deva. Kada mande. Te pena deva kama, hote služim ke me butera de miro butus no stavo man. Spolnosto de tava de man. Atunci când ne-au zis, ženina, kada budu se ima težave, ima kada budu se mangi ženime nima. Ima anjela, mangi ima pripremile cesta. Amen, ima te pripremila misal. Ima te heđava, džanava ivan uđanava. Lepo ti kada česte ženinava mangi, džava kode idrata prende kava, kada mangi skračkađa nagodo. Kada mangi ženin jome, kada mangi keđo sponin jome. Nikes atintu ti ma fungion ti riviera, a ti modlitba. Oh, haleluja. Pentru că care Biblia până în gemanța andro Hebreaum 11 a 6 Hebreaum Aleluia. 11 a 6 11 a 6 Ca să ne până amen. Amen. Amen, aleluia. Bez vjeri, však nie je možné zapáčiť sa Bohu, veď kto prestupuje k Bohu, musí veriť, že Boh je a že odmenuje tých, čo ho hľadajú. Aleluja. Tu, kada tu keď penes, hoj bez viery nie sú zázraky. Ale teleder pisino, hoj kodoj, že odmenuje tých, čo ho hľadajú. Čo je krásne pena? Tu rodes. Ale tu mai este zakručino i kas rodes, tu mai este prestigiam su mai este rodul. Tu te kame za čuro života, te zapomnilo, tu te su prestigiam su kame este rodul, odon tu tako dom nenima. Ako ti rodik, bez vjere ne su zazraki, a šuna kas otke pena. Oča cika manga da žive žene sa dolo svetos, ci vykročila koda, su hrišćani su meni vinu izvjerili. Amen. Na vykročila koda su hrišćani su vjerili. Lebo ti kada žive stepenjar tuke, sam hrišćana bud berša. Bud berša le devleja. Ale te kodoj, ne namla koda zrnko vjera. Me možda ne ngane. Lebo šuna ka nam bud berša prinjara le devles. Ale tiro nutro mai notavo on menjimen. Tu mai este aval andra, lebo dica kana upravo celo do obalis. Ale tu mai este streno hendra, adu tiro duhovno. Lebo tu te kana rodes, dica kana. Oh, haleluja. Haleluja, slava Bogu. Rodas le devles. Buter rodas le devles, buter zrakana. Lebo šina kana sotke pena. Odol ino kai solacho dica kana. Mono ami pedala medina jana skai sam. Odol penor. Kodi kanane drum me pedal te kana. Amen. Ashuna ka sotke pena me kana. Odol penor vishkushima. Kana les vishkushine odol zaspolnila. Odol kana veterivuči. Da slava le devles kete kana. Haleluja. Bohu vjera prinesa radost. Čulis? Vjera samo, radost, sve pokoj sa. Amen. Satu kano, lebo ti kana sotke pena mano svetos. Samo neko šedrđene, mono kiraska sedmeci, ali radost mi kori nas, pokoj mi nas, haso mi kori trapenje, bolesti sa, pijah možno paše paljenka, rovasa mi kori avri, ali da žive s otom kada spokoj da tiro životos, nikada žive mono mi penejas tuke sarme manga udovinjo me mestom toržila kataj, mestom korkoro za zrakos, lebo ti kana, mestom askaj sođeno, hoj man, meg nas radost od miro životos. Mono man meg pokoj nas, mono meg sako džer, sako Božno džive spijavas. Sako miro dživi pen mono meg naprekelio mange. Džane so čakana kale trim berš, so somle devleja, manga da džer ido mando si miro životos, usači so mi kerao sarko na svetos. Mono mi bange penava skači da vljoma da džive ste na vljoma spremno. Amen. Lebo dig me bange penav deva na kama torbuč. Nič veće ima, ali som rado služina v tukaj ima. Lebo ti kada zazrako, lebo tu baš ne nikada sada. Lebo ti kada čipe ženo penom, manga čova je kere bešava. Ne neće čipe. Beš tukaj, ženina tukaj. Ale kana tu čači zvit kročine sad reko daj, zaci pala odo pale drosku drom, celo tru život spizminimo. A nača tu,
Całą tę rodzinę. Amen. Całą tę rodzinę szkużną na Deus, lebo ty kada ciebie saku bez penas. Oj, Deus, kana aveia. Tu mai este wykluczą, tu mai este lestydzą, a ty wróci na nas. Halleluja. Pădure tu mige manța drumarek, 9:21. Halleluja. Kasimy până amen. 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 Jezus mu odpovedal, ak môžeš pre toho, kto verí, je vo všetko možné. Halleluja. Páča mi kada je hodil. Páča mi da živeš o tom da umirom u dobroa. Amen. Lebo te napačas, a možda mi ga prindeš tu vjera. Možda da čaci napačas tu hodil. Lebo te lestu kada živeš, to manje ste pačal, oj ti kada te hena dikes, ale ti ro budućnost. Hete na dikes oj sopes achol, možda na dikes kada zazraku su mi modlines, na dikes fur pača. Lebo to spunnila tu kikoda. Lebo ti kada živeš, me bud berša bojinav, furman modlinav, sokamav, ale nado, ale fur pača kikoda. Powiedziane są, będą patrzeć dewa, każdą bodka to. Amen. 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 Bo używa berz, duj berz, ale patrzę, bo ja do kela mogę do wspólnego. Amen. Bo ty kada dziwisz, po wojcicki te kamy wstydzą, nasi do tym dział wojcicka robić. Musisz te predał i jazda tu. Musisz okuraczyć te predał sa. Amen. Nasi tu kim dział, ja tylko wojcicki dział kuchnia. Musisz te trenino. Halleluja. Mai tu te brușino la vezi, mai ne stigeam preste caitaci. Acolo am să mă pace, mă gândesc. Pace. Le vă odul pripravim pe dal te varsă vechi. Mă nume peneas. Sar de la cadal kada tu na mangalas. Dar să scrie tu pana kada. Le tu pace as leske furt. Leske fur leske pace as au de kelas kada tu vernos. Tiro vernos, le de kelas sar tu. Se skines que este, mă nu de kelas cu da zatra cu sale prijiners cu este mai bute. Odul kada sar de kelas. Le bodica kana o enoș s-a prindează le de sărac să vezi. To isto. Ne zis nu despre scris mort, la zis adrunis. Le boda dževes te leha tuki, da dževes tu. Te naște de ele de furt, možda avla bolesti, avla trapenja, avla škuški boji pre tu. Ale furt le naște din furăske pacea. Le bo Iovška kada su tke prenav. Možda navla dineha, imađala ki toto prema moću mu prema bejna me. Amen. Amen. Met pre tu mukava miro pre tu. Amen. Halleluja. Halleluja, možda penjas tuki kana. Facea furt. Pacea, lebo odola da džives. Možda užarehas, hoj vareso ana odola da džives. Ale pacea da džives. Leha tuka kada da džives. Kada lik vareso apenia debla. Ak kada so ospedal mahas sumai niptelo mage. Amen. Ale Amen. pacea da džives odola inumaš kada mena. Sako je djelo da džives su pravine stuke su ti. Tu za im nas retiro život sa džives odola tuke dola. Pacea da džives, lebo vjera hino fur zlači, lebo šina da džives. Očenika to iste. To iste. Pacea na fura drugo. To iste. Rekao Judas. Počasno pačalas. Ale palis pohopit da sa huljas o ulove. O poklados. Palis muklavles. Ale palis sokerjas olutirvas. Sokerjas ilas pistu murdara. Dihes? Palis mar olutirvas sokerjas. Lebo na kamla leste zranjeno limar. Ale palis kana pesque gelo pesque lelo. Sa kero ka khiba ma peno pesque. Sa olutirva kerjum kada na kama vas auto peno mati pesque bajang. Hez zranjeno amanjalo. Amen. Odul adică prehiba, odul adică prestutu pentru životus. Ce crezi că mea? Ale gelo pesque da jiznalo. Nu pelea tu ke vareso de tiro životus. Peni vareso le pastoringe kalinge shun ke na na kalinge dreka. Af. Amen. Digradu. Yes. Javki kuda propalo on mange. Kerem kuda so on mange. Lebo fur pači sa drodo, lebo ono tu pokoj na tu minuta. Lebo dik. On man pokoj na dola sa man dolos boros. A po mange pisenje ka penjaki. A mala kula penjina kuđara vobeć. Pravi dela salaki pisam pikado proti na magirane. Mi kirava, doma žados. Pravi dela joj. Pisina vlake bari sprava, no mange pravo preste kada kama vas tu tak. Preste čuinava si kada ženo mange mam te pisino. Slava. Halleluja. Kada ki him odol. Lebo kada prinđanes le devles odol kela ki tu domadig me penju devla. A sos ke tu dželis ke mana bičavis. Me kako penju me devles, sos ke tu ke mana bičavis dželis. Ke tu nama je dženo me ma tastima. Halleluja.
A nu să mă nane, nu să mă ducado. Ale genul mă napисано крало сусар, что когда Нико. Да буду мансац. Да почац когда лезли стац, да ти но јело до керла буци. Amen. Aleluia. Pada. Punderete mi che mangia do Marcus, 9:26. Aleluia. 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 Gasime pelo amen. Amen. Jezus mu odpovedal, ak môžeš, uraz zastavinám. Matúš 19:26. 19:26. 9:26. 9:26. 9:26. No. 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 Jezus mu odpovedal, ak môžeš, ale mu zastavinám. 9:26. 9:26. Ale Matúš. Počkaj. Matúš 19:26. Sorry. da nič. Dá nič. 19:26. Áno. No. Jezus sa na nich zahľudol a povedal im, ľuďom je to nemožné, ale u Boha je všetko možné. Amen. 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 Hovorí kávka, hovorí po ľuďom, ați barika na chybica. Ale care s-a pisino, Jezus, eu diclas pe scrolul, eu diclas pe so pesquera do que a minuta. Depois na cara só que pena, modo geno peno, nane modo stutari marmici. Ale odo peno, geno, nane modo ale cuiodo lin možnost. Lebo di kada čime ste tlestuke, haskele ste jalaskele ste nek geno. Solo zastavinčas, ale zlasles majetki perdo, ale zbozno boratstvo sahasles, ale što so penja zlesko Ježiš. Te kavi mate naš ledino, pikentiro majetkos, tetiro zlato sahet, a naš ledin man. Ali so leske penja skoda geno leske penja, na diklas poleste, muka sto šoro gena set. A što so leske penja sto Peter, Pane, en amen, muklam me rodzina, muklam ma ale čaven sa, ale naš ledinam tut. Kako da? No. Soske pravi čo o Petru leske pes ozvinđas, a ani jak učenikov leske čo o Peter. Lebo šun od presjećala leske odvozila, presjećala penla o Petru leske penla, šun leske penđas. Dela soske amen muklam sa o majetki, sa muklam, ale geljam pal tute. Lebo kad tužba drindila bolas, koja jaka drindila bolas e majne tedal. Lebo kanale zdikle, ima džanena se ča dik, kanale zelo sprinjerte, lebo lesko mu la bolas. Lesko sa džanas ma dikenas. A šun, koja minuta, o Ježiš, možno preske pređala svoje slova. Ale niko na džalas. A šun o Peter, vedal ke leste devla, vaš tu kja mi dao životos. Sa! Ale tanko deki dikas kojo botos. Lebo di kada ćeš možno Peter pačal sve sa dordom. Ale pram koja minuta, kanas dle devles. Sar o Peter le devleske penđas. Me vaš tu ko životu dava, možno merava tuha, možno kerava sa pedal tute. Ale čekamo pal tute dava, ale što ne se penja sodol. Saro, ko hutos kriknula trival ma zaprenija. Na, užara da čivis. Ko hutos, kazila me Peterske akor. Alebo no? Nao Petre margeneske, ale o ko hutos leske. Vikas? Ale šun, saro Ježíš klas pokerestos. Has dokončíme sa. Sa penja zjajdem hore, ale pošlo mám Ducha Svatého. Šuno Petrka minuta. Ima na penja na prinjaro devles. Ima na penja so na. A so penjas me, jevka sa pretinjom le devles. Ale drikar na. Amen. Te so avla imar. Te merava važneske, ale majna dokončimo sribuči. Ti kada djemo no jevkar klamineja. Kreja kada ima drikar na kameja, lebo ima penja. Te so avla, na miru životu. Te so avla, možno Bog darnavana, lebo na džana vsot, man tom na pokrižoc. To man miru životu. Lebo šina kada se tu penalo, lebo prijatelj se penalo. Koda dženo ko važma meron, važma jednu vešnu dživi penus. Ale koda dženo ko važma na meron, ne zna avla vešnu dživi pen.
Кажеш, а сега викам калия. Тиро цяло тиро живото май не сте боино. Матало тиро живото май не сте викрочино, агчело те казино. Мона беа зрани мен, мона фуртавала май нескоја минута те пачале девски која минута. Лебо одла да джеве сикаджас, ами го се овкерджас. Ами на девски май на се джеве мек бутер вески те керо. Мек бутер, халелуја. Вера не лен мени того, мусиш вложиш во својом животе. Чуваш? Najšeća musíme svoj len te menino, ale tu mai nesete tiro života što ti te rakino koda, lebo ti kada žives, sam kada ukrala rado mendikas, ale pa te trotvalo i mirojilo, ne rekam to rado len andalo jaka. Ale kada čači sam mi glas, važina skole pravles, kola penja mozodik. Taj sa, haskaj sohoj, trapila man, lebo nadiklum pralen, a mele pralen ke pisinjom. Avem just pa colegii sunavilo dos zboruri. Alemano ilo festri la chala java. La chala na tezalo da hekavka him, ala da hek Paris. Lebo oprala janen, ale mai ne stru koda te chovla tiro životos. Mai ne te soavla furle delos popiro mestos. Deva tu salkadai, tu abuči kerava, lebo soavla de tiro jatos, možno penja tuke ima somnanje, ima na vladina nič, a odovka minuta koda hino. Odlo koja minuta kod buči karotua. Možda bi penea sa, a bi penestera romnjake. Najmar dozmeri kada zborznatav. Ali da će vizna ines, ali tiro ilo furt patron. Možda bi penea sobe skero. Furt kada isto. Ali tiro ilo na celo tu nika furt kada. Lebo odlo kada ma kero buči, lebo diko odlo na kamu tešao svetos. Odlo kama kana tito, odlo im vijevka, vi volinao aved reko da. Niko ne sme nas ime zbrajiti. Niko. Keď je vložené viera do seba samého, tak nikdy ti neuvidíš veľké veci. Halleluja. Šunes? Keď hinča adre tutte samého, ne nekaj bare veci. Ale kada vložíme na ditiro jelo, sad nekaj možnost. Chce so Allah. Lebo ti kada živiš, Pendim kaftalo tebelske dela. Te kames, pazlene tabav te šlužina vlenge. Pazlene tabav. Oče kreza drakos, oj te avav čačes. Kram nača podučun potrinčon. Kram dobre kitava vlenca. Sovav, skalmange, stromos. Stromos. Pina vsoda kada zemnu. Stromos dika za tebi ostreninja, a to da spremne zarada. Романе дикав. Аме давазле Давидо атро братвор пе служба. Аме прав Давид сода када стромот маги скаджас, але те престај нама на Давид зарада. Пол маги вентро часос. Але кана кердо миро разумјуте, кердом кода сапама телебеле. Амен. А паче мангале бона сом кере. Амен. Lebo pačam činom, namuklom sa pedalma de korkoro, lebo pačam činom koda, a kerjom koda sa kamasodo. Lebo di kada žive mono, te na krčomas kada možno kaj nilmas, mono svetos. Lebo di kada žive sotke penav. Stromo, te na činavri klum na konaris, a fru koda stromon varova. Ale kana me somas mekća možno, mami ko će povedati skoro somas. Ono dolo pišće crdala, zakrujenje makade. A možda kada je to i narušeno primanca. Amen. Lebo pačav. Lebo kana sal čaci zakroj njima na prekoda, dani šanca da se odliči. Aleluja. Su drugi vjeri. Penema gi prvo. Živa, mrtva. Amen. Aleluja. Slava Bogu, pastor. No, šune na kana. Prva je mrtva. Lebo nikada žive možno, prva pestar sa, aval možnost. Lebo hole sa tenim vjera. Heo pača. Lebo cale Biblia zonu satan. Lebo ti kada žives andalo svetos i ne moliš tu vjera. Ali kresasko živi peka na prinjale dele sim tu živo vjera. Nika kada ti pa svetos opulninem me prinjara vledeles, me le skamav, ali kanale zrakli. Kanale zrosprinjarde. Lebo nane kod stevnjaska vjera, lebo azmuri. Lebo sina kana. Domanga kana kadaj. Sad ke pina vakana no.
că mi știu bacana. Kana no. Zia sad câte spune, dacă nu pena no, kana poaris, pani Andrei, he prazno poaris. Hirus jelis. Šume, da? Lebo kada je pani, a kada je nam ne nič. Ta šuna kana sve to sinde je prazne, a je on pačeno je udolino. Ali nas lakše bez leja, a šuna kana tu sam napunime pačas, a hintus koda je zanimos. Lebo hintus koda sun kolos, dika kana dikes Andrei, a hin pani Andrei, lebo dik te leja tut, a jaha de avr jenes te pio. Lebo ma koda jeno na avla, no smetno ale avla imar nasitime. Lebo dika kana te jaha, deles koda lav, me avla čalo. Hala. Lebo dika kana mekcha deles ke si kavla skavea tleske, lebo kana minha zastupine a troke, minha pretu dikana ledeles. Minha ledeles pretu dikana lebo na dikana pretu. Ce eu paloto firo, ima dika pretu nici, lebo da murto fur palestina dikana. Ale kana dikana lo tiro muy labo, kana tiro. Ake hino spravno koda, čači su paloto za tužinu. Lebo nikole naši zbranjino, lebo da džives naši kavlami murtvo vjeranem, počasom kana pes kamala mange, pačava. Kana pes mange darila pačava, da murtvo vjera. Tu mene furna stale te pačava, lebo dika kana sutke penam, tena dikava pačava. Tena dikava pačava. Fur mai nas te dikalo fur pačas. Lebo e vjera hino furt. Lebo e vjera ano hedo kazis, pedal tutaj, ci tu korgo zmenjal. Lebo kana tu nas menjira tu korgoro, também na čači nam privela Ježiša do tiro životus. Haleluja. Živa vjera je keď ten, ktorý vjeri, a keď nevidí. Amen, Keď te amen. nadike spača furt. Amen. Šuna kana pochybnosť je ten nevera a to je smrť viera. Šunes? Kada su mi gi penal? Furčar pal tiro kod da su tam nek dike zapačas. Ale kana na neki znapačas. To je nevera, pochybnosť. Furt. Furt kada hin. Lebo di kada čeves pesku tuke penes. Kana pes mange darila džava. A kana pes mange darila džava. To nevera. Je to nevera. Lebo činen, meksar, služinava sme a kažinava se po mladež. A palma, žene beše po stolka mi podaju. Me kažina, a na ovo stolko sprema. Eto da ždume falošno sal. Eto da žduma. No, a dik pa postoji sas. Muka v tuke kartu. Amen. Što da je to bez magije sas? No, na džano pastor iznika, ale pastor Marto džano. Pa je konferencija, nedjelja, ali račik to sara, pepara sa tebi ponjelo kimar to sara. Učin mange po cislos, ne znam je cislo, penavno, kode mala lač teker ladaha. Lač ladaha. Dizama ne di pirajnuta a škafka lač romanje sakara. Ai penavno koda sam, ai man lač huljas, a dimeleske sa pinjuka minuta. Prava, na džavku sal na pinjarav tut, ali rado tutak. On ne kartuk. Dika su sata zuka moste kido, te da man angla leske. Lebo te dinjova man angla deleske na pačin dinjova te deleske. Ali miro koda postoji sas on muka tuki pravo. Amen, amen. Dika su to sakiro kana, diko sata su protono. Možno hlač konferencija, ilal tuke dos, ali me to zničinava. Ali nazve šansa, lebo džano kohinu miro kana. Amen. Aleluja. Tam, gdje je strah, tam je nevjera. Aleluja. Čuneš? Naši ti strah imaš. Naši ti tam strah. Alebo i tu strah mi trebalo palo pedujentelo doma. Alebo kada, naši kada tuki domukis. Alebo kada straha na usata. Lebo ti kada čebeš. Te oježiš pravka minuta, da ranđenja se lo po Kristus. Javlja se čudo. Na, ali un pesco strah na skade, ali geljas, ali počinjas baš tu vrma. A tu je mele čeve sam, mekča na dobi pedalodom. A maljaneski mek budrte služino, lebo odropenja, budrte krma za zraki sarme. A da dževe naši ti strahine zmek, naši koja dovera, koja ne vera tu kada da tu životos. O strani kada, lebo možno trapine su kada javno bojine skada ja, pendema bojina kada naši kada odrežala.
Prosíme, Devo sa to kada veľa. Lebo me sa mala čavas, voda. Čavorenca dáva tu mám dáva sa to. O pastore ďakujem, vám teda pomlačite mu dlino. Nikla, čo neko pracuje tu neka strana. To je strana. A hoďte, dajte mi so pracuje, mi mám možno návať. Nejaká stenka keraz. A končinja me stenka ima. A me som vas o Ježiš. Da, pastor? O Ježiš som vas. A me sa skončinja me stenka ma konisac, ale potom to ne našlo ma da jako ja da našlo, ma da je djetsku služba. Lebo kaj si straha drema, kaj si da tebi lađen, ale kana penjal man ga jek prav, a jek pen, najšel tu lađeska lista. Lebo da tu keš podalo. Kana gejom krenu. Peljom po klončki, huljom te robo, pa na devla onu mangi su kada iman drema, pa devla na kamavke lač, na kamavka da strah teval man, pa oči man da devla, pače me da deskaj minuta man da oči veja. A geljom, ima na rođava man, romani smelo su masa, a me man ga odevla, kada je lač, zajmo da piha. Da piha, lebo kere što sa tebi salmek fede. Lebo diga kana, me penava, Reki avđa mantut, a još te pela najami malađav, kelo sa tebi pesta napred tu te kavkača pela. A još pesta za tebi kelo za tebi me fidarino. Lebo sveto zakada krlas, lebo sveto sa rađiveš majne tu te onda njino, lek te aves koda pale. Lebo diga rađe se otke pena možno penes tuke, kaj mi kada zmenilava. Lebo tu vizna ines, lebo šuna kana, dženeste nane možnost, ale kana avela o Ježiš kalestin možnost. Lebo kada vyznania devla a oči mandar devla kada na kama para tekero a odrčala krila terkiska poči. Halleluja, den slava Bohu. Amen. Halleluja. Tako znamenali pastoris. Halleluja. Slava Bohu za slovo naozaj. To malo hlavu a petu. Vidíme, že služobníci raz, dva, to je veľmi dôležité. Vnímam tu Pána na tomto mieste. Ďakujem Bohu, že naozaj Boh si používa všetkých. Ďakujem, že môžeme tu byť a naozaj slúžiť pre Pána. Amen. Dobre, cirkve, počúvajte teraz. Pastor Marcel tu nemohol prísť, pretože jeho dcera bola v nemocnici. Prosím, modlite sa za nich. Verím tomu, že už sú doma. Hej? Tak haleluja, ďakujem Pánovi. Buďte za nich v modlitbách aj za nás, pretože diabol stále útočí na nás. A on vie presne, kde má zaútočiť. A buďte za nás v modlitbách, za pastora Marcela, za jeho rodinu, aj za mňa. Aj my budeme za vás. Amen? Amen. Tak, hovorím, že naozaj slovo, ktorý má hlavu a petu. A vieš, čo vnímam? Nemusí sa snažiť, aby si priniesol Boha tu. Stačí, keď robíš to, čo Pán chce a on sa oslaví. Amen. Tu som vnímal mocne Pána. Ako skrze jeho úst hovorí. A naozaj, Boh hovorí skrze jeho úst. Teraz som to videl. Aleluja. Chvála Bohu za nič. Tak, modlil som sa, ale ešte som nemal tebu. Tak mi to dal teraz Pán tam. Už som to dávnejšie kázal, že v roku 2023, ale on presne niečo má priniesť. Amen? Stiahnite svoje ruky, modlite sa za mňa. Nebudem dlho kázať, ale to bude silné a mocné. Aleluja, Pane Bože, Kristus, Boh ma vedma, uč ma a vedma. To slovo zasahne ich srdce, nech obrátia svoje srdce, svoje zmýšľanie. Ja vedem, Ty dneska budeš konať a rozprávať a že dnes zasáhneš, Pane, že som sa toto slovo, Pane, pomečí ich srdce a pochopie Tebia. Mení Ježiša Krista. A sa bude Amen. Dobre. Chcem, aby ste dobre dneska počúvali. Aby ste si zobrali toto slovo. Nechcem kázať a da žijú hlavím káke, leskom koenge, samozrejme svojim kádajníkam a vteka zrozumenie. Amen? Amen. Dobre počúvaj. Moja téma sa volá závis a pomsta. Závis a pomsta. Musíš pochopiť, čo robí závis. Musíš pochopiť, že skrze závis prichádza pomsta.
My sme neboli stvorení na to, aby sme sa pomstili. Neboli sme stvorení na to, aby sme nemilovali. My sme boli stvorení na to, aby sme žehnali a odpúšťavali. Toto bolo cieľom Ježiša Krista, keď prišiel na zem, aby nám ukázal, aby sme milovali a žehnali tým, ktorí nás nenávidia a ktorí proti nám idú. Nemôžeš mať takýto stejný postoj, aký má tento svet. Musíš pochopiť, či chceš alebo nie. Povstanú proti tebe ľudia, ktorí ťa budú nenávidieť, ktorí budú robiť proti tebe pasce, ktorí budú chcieť vidieť tvoj pád. Ale ja ti hovorím, vytrvaj, odpusť a miluj a uvidíš, že ťa nič neodradí od Boha. Vieš, prečo niekedy padáme? Pretože nedopustili sme v srdci nenávisť. Skrze nenávisť sa rodí mnoho hriechov a mnohé veci a plány. A preto ti chcem dneska povedať, aby si pripravil svoje srdce na to, že keď raz budeš nenávidený, možno od svojho blížneho, od toho, ktorý je blízko teba, a možno od cirkvi, možno od ľudí, chcem ti povedať, priprav svoje srdce, aby si miloval a odpúšťal. Ty sa nemôžeš pomstiť, ani nemôžeš nenávidieť. To nie je možné, aby kresťan toto učinil. Ja viem, že to prichádza, ale ty sám s ním musíš bojovať vo svojom srdci. Dobre počúvaj, závisť prináša nepokoj, hádky, zbúry, rozdelená a smrť. Veci, ktoré prináša, sú skazené. Dobre počúvaj, ešte raz ti vysvetlím. Závisť prináša nepokoj, hádky, zbúry, rozdelenie a smrť. Prečo smrť? Dobre počúvaj. 1. Mojžišova 4.4 sa píše toto. 1. Mojžišova 4.4. Dobre počúvaj. Abel obetoval v rade zo svojho stáda stukon. Hospodin priaznivo zahľadil na Abela a na jeho obeť. Ale na Kaina, na jeho obeť tak nepohľadol. Kain sa veľmi nahneval a tvár sa mu zamračila. Hospodin povedal Kainovi, prečo sa hneváš? Prečo sa ti tvár tak zmračila? Či nepríjmem aj od teba, keď budeš robiť dobre? No ak nerobíš dobre, pri dverách číha hriech. Či na teba hriech je aj za žiadosťami? Ale ty ju máš ovládať. Kain povedal svojmu bratovi Abelovi, vyjdime von. A čo bez kodiačia? Keď boli na poli, Kain napadol svojho brata Abela a zabil ho. Pozri, prečo Kain sa nahneval na svojho brata? Pre akú príčinu ho zabil? Nenávisť. Pretože Boh zobral jeho obetu a jeho nie, tak preto urobil plán. Pozri, čo vytvára závisť. Robí plány, ktoré sú zlé. A v Avri mi rophal, kam v tu avare sa teda duma, a just ťa negaví. Dígale, závisť nikdy sa nepostaví voči bratovi alebo sestre do očí. Ale Gianni Sokerov, Paulu nestanú vtáru. A chcem ti niečo povedať. Nikdy takýto postoj nemaj. Pretože automaticky, keď máš takýto postoj, začínaš mať v srdci nenávisť. A my vieme, že Boh nenávidí to, čo je z tohoto sveta. Otázka znie, ako je možné, že pre jedno slovo dokážeš nenávidieť brata? Ako je možné, keď ti niekto niečo povie a ty nie si spokojný, už začínaš robiť nejaké plány proti nemu? Poviem vám jednu vec. Teme tu keď rezol penava, tak už ma budeš nenávidieť a budeš nosiť alebo budeš robiť plány proti mne, tak potom nie sme naozajstní kresťania. Nie sme naozajstní služobníci. Nenazývaj sa služobníkom len preto, že keď jeden brat ti niečo povedal a teba to pohoršilo. Keď máš takýto postoj, tak ešte nie si pripravený. Lepšie ti bude, keď ešte budeš počúvať Božie slovo a me tu keď beše od diader. Musíš pochopiť, že Boh nemôže používať tých, ktorí sa ľahko dajú uraziť. No nie. Či sa ti to páči, alebo nie. Pretože budeš nebezpečný pre službu. Musíš pochopiť, ako v skutočnosti byť pripravený. Keď slúžiš pre Pána, musíš byť ochotný zniesť aj veľa vecí, ktoré učinia proti tebe. Dobre počúvaj. Tú chvíľu, keď zatvrdíš svoje srdce, bojuješ proti Bohu. Vieš o tom, že on nemá tam priestor, či je nenávisť? Ako môže spojiť lásku s nenávisťou? Boh je láska.
Vieš o tom, že automaticky, keď pustíš do svojho srdca nenávisť, automaticky tú nenávisť z Boha akoby tlačí von z tvojho srdca? A my vieme, že Kain pre nenávisť zabil. My nemôžeme byť ako Kain, len preto, že niekto bude lepší ako ja. Musíš pochopiť, že opravdový kresťan miluje vhod aj nevhod. Musíš byť pripravený na všetko. Tam ináča očakáva na vás tu takada hojkada pizmanga čula. Tak čo si práve magikar žal? Buď pripravený na všetko. Moja rada je pre teba, buď pripravený na všetko. Najšikavé prekvapíme tej džaniska aj stupinžal. Či nevieme, že kresťanstvo je boj? Ježiš povedal, nemyslíte si, že ja som vám priniesol pokoj, ale meč. To neznamená, aby sme bojovali proti bratovi. Nie, proti veciam, ktoré povstanú proti nám, ako je nenávisť, zloba, hriechy, nečistoty a zvary a všetky veci, ktoré sú od diabla, proti mocnostiam, proti satanovi, proti diablovi. Náš boj je proti týmto veciam. Nemôžeme slúžiť a nemôžeme bojovať proti bratovi. Lebo automaticky, keď začínaš bojovať proti niekomu, automaticky pádaš pod Kainov duchom. Kainov duch len zabíja. Ježiš prišiel, aby ukázal niečo iné. Odpúšťať a milovať. Keď tvoje srdce nedokáže odpustiť, je tam problém milovať. Keď tvoje srdce nedokáže odpustiť, to znamená, tvoje srdce ešte nemiluje. Nepozná skutečnú lásku. A chcem ti niečo povedať. Keď ešte nevieš, čo je to láska, tak modli sa, aby si vedel, čo je to láska. Pretože bez lásky nič nevydrží. Vieš o tom, že láska prikrýva mnoho hriechov? Je to tak, cirkev? Amen. Je to tak? Yes, sir. Dobre, počúvaj, čo robí nenávisť. Príslovie 10.12. Príslovie 10.12. Nenávisť vyvoláva rozbroje, kým láska zakrýva všetky prehrešky. Či si niekto zaslúži alebo nie, musíš pochopiť, že ty, ako kresťan, ktorý miluje Boha, musí byť pripravený milovať aj tých, ktorí jeho nemilujú. Musíš byť pripravený na to, aby si žehnal a miloval i svojmu najväčšiemu nepriateľovi. 10-12. Pretože ak nedokážeš milovať svojho nepriateľa, tak si nepoznal skutečnú lásku, ktorú je naozaj Boh. Nie. Povedzte mi, koho Ježiš nenávidel. Povedzte mi, koho Ježiš nenávidel. A pritom jemu bolo viac ubližené ako tebe a mne. Preto ti chcem povedať, dávaj si pozor, buď pripravený na všetko. Mnohokrát, žádná taká doba sa ľahko peste urazino a te nenávidino, ale má sa ťažko hýte milino, aby som ťa miloval. Pochop jednu vec. Ak nedokážeš milovať, tak nedokážeš ani odpúšťať. Nie je to možné, aby si niekoho miloval bez toho, aby si neodpustil. Ak hovoríš, že miluješ, tak dokážeš odpúšťať. Aj keby ti urobili tú najhoršiu vec, aká existuje v tomto svete, musíš odpustiť. Slovo na neodpustenie neexistuje žiadne iné, ako len odpustiť. Dobre počúvaj. Nechaj Boha, aby konal v tvojom živote, lebo tvoje zmena môže ovplyvniť ďalších tisícky ľudí. Vieš o tom, že najviac, čo priťahuje ľudí, je tvoj zmenený život? Ale otázka znie, keď sme stejní ako tento svet, ako môžeme priťahnuť ľudí? Ako môžeme im ukázať, kto je naozaj Ježiš? Si pripravený na to, že Boh ťa bude otestovať, aby vyskúšal tvoju vieru, tvoju lásku? Ty si myslíš, že neurobi to? Keď Boh poslal svojho syna, aby videli naozaj, či dokáže milovať alebo nie, tak keď jeho vyskúšal, prečo nás nevyskúšal? A otázka znie, naozaj miluješ, alebo len sa pretvarujeme, že milujeme? Pretože ak nie si schopný milovať, tak nikdy nespoznáš naozaj Boha. Lebo Boh nie je tam, kde je nenávisť. Boh je tam, kde je láska. Boh je tam, kde hovoríš, aj keď máš vo svojom srdci možno veľa vecí. Pane, zober do mňa, nechcem takto žiť. Zmeň moje vnútro, daj mi lásku, aby som miloval. Veď je napísané, kým láska prikrýva všetky prehrešky.
bolo ti ubliženo, hastúte verso pendo, zagaruješ kole veci týra láskaha, alebo pripomínaš a ukazuješ niekomu niečo, že už nie je hoden tvojej lásky. Tak keď nie je hoden tvojej lásky, tak potom ani ty si nie si hoden Božej lásky. Lebo keď ty neodpustíš, ani Boh tebe neodpustí. Mnohokrát hovoríme, Boh odpustí všetko, nie je to pravda. Je to najväčšie klamstvo, aké existuje. Biblia hovorí, keď ty neodpustíš, ani Boh tebe neodpustí. Až aj povieš tu pošero, až aj vyhlasíš verši tyšic na spameť, nebude to fungovať. Musíš pochopiť, že Boh nám dal na to, aby sme milovali aj svojich nepriateľov. Buď pripravený na to, že mnohí povstanú a budú ťa nenávidieť. Myslíš si, že nie sme pripravení, my aj pastor, na to, že môžu niektorí z vás, čo on je tam, povstať proti nám a znenávidieť nás? Ale už my sme s tým prešli a vieme, čo to je. A my sme aj pripravení. To mi ver, že toto ma neoddelí. To len ty sám sebe uškodíš. Ver mi. Lebo to, že ten človek mňa nebude milovať a mať rád, to neznamená, že aj ja tento postoj budem mať. Nie. Ja musím niečo ukázať, niečo iné. Ukázať Boha, aký je v skutočnosti. Musím ukázať, že naozaj, keď mám v srdci Boha, tak ukážem toho Boha naozaj v skutkoch a v láske. Milujem Boha a ja verím a ja ho nasledujem. Dokáž to. Ukáž. Nielen slova. Ukáž svojim srdcom. Šunso penja sakana. To je podobenstvo, ktoré dal Jan Kríž. A to je Dixila. Kto dal zabiť Ježiša? To bol Herodes. Povedal, že si umie ruky, že nemá nič spoločne s tým. Ale on povolil, lebo ľud na neho tlačil. A dobre počúvaj. Vieš o tom, keby Ježiš sa chcel pomstiť, iba jednu vec stačil urobiť a pomstil by sa? Pozri sa, Herodes ho dal zabiť, ukrižovať a potom ho dali do hrobky. Ale my vieme, že Ježiš vstal. Je to tak, alebo nie? Amen. Keby Ježiš chcel ubližiť Herodesovi, len stačilo by toto. Išiel by za ním a ukázal mu a povedal, Herodes, aké som. Čo by sa s ním stalo v tej sekunde a v tej momente? Verím tomu, že na mieste by padol a zomrel. Ja keď kapkaleské peniaze Herodes, aké som. No, Pilát. Nie, Herodes. No a kada šum? Veď on stal z mŕtvych. Len stačilo ukázať sa Herodesovi. Mono chuďala z Varešova peniaze z tebe. Pozri jeho láska. Pozri jeho láska. Odpusť. Veď na kríži povedal, Otče, odpustím, lebo nevedia, čo činia. A odpustiť niekomu, ktorý je si vedomý toho, že chce ju zabiť sila človeka, tak to je oveľa ťažšie. Čo mám urobiť, keď mňa mnohí nenavidia a prajú mi zle? Odpúšťať, milovať. Som aj na vtekelkaj sečenenca, no predsa milovať. Musí si človek zaslúžiť lásku? Musí? Hej. Povedz mi, na tomto svete, kto si zaslúžil, aby nám bolo odpustené? Aspoň jedného človeka mi ukáž. Tak prečo si vyberáš, koho máš milovať a koho nie? A nepomstá raz vabí sama chytré, ale odpúšťať, zakrývať a milovať, tak už ťažké. Je to niečo viac, cirkev. Je to niečo viac. Kresťanský život nie je povrchný. Všetci mi mali pani. Kresťanský život nie je povrchný. Kresťanský život je hlbina. Boh bude žiadať od teba veci, ktoré sa ti nebude páčiť. Ženo ďala proti tuke, pelna proti tuke, láva kada a odu tuke pela odluk. Devla vaškada svojho mankerča, so man pokazím, že sa vám poničinja, so premande anđa sa vizionare čačipen, a jo tuke pelna tuke zjavenie, pelna tuke najloke derlav, so him pedalu ženo najpare dere. Buď žene, dikhen slabosť, odpusť. Ale keď si žene dokazí nikada v tepeno, tak je to, verím tomu, že pre niektorých je veľmi ťažké povedať odpusť. No príklad, keď si žene go odbližinžam, vyčinžam a penžam devla, penžam, peni prava, odmú mange.
одну манги сукерчо. Лебо те насал схопно када те керол. Насал схопно када те керол. Так ту мажи один неделю така ňovtu keď to lúkal. To takto nefunguje. Amen, ďasí ma čepro. Vnímam, že máme vstúpiť do väčšej hĺbky. Naša církev už musí vstúpiť do väčšej úrovni. Pena v Kavka Sarakanahi. Bradford už je dosť vyzrelý. Už vyrastol do väčšej úrovni. A pripravte sa, že budú oveľa tvrdšie kázne, ale nie preto, aby sme vás zlomili, aj keď niekedy je zlomenosť dobrá. Raz budem o tom kázať, ale je to preto, aby ste viac vyrastli. Amen. Aby vaše srdce už bolo pripravené. Aby ste pochopili, ako správne slúžiť. Bez tréningu, cirkev, bez tlaky, bez veci, ktoré majú prísť, nemôžeš byť vybudovaný, keď toto nechceš. To nedá sa, nedá sa. Musíme si uvedomiť, že náš skutočný nepriateľ je Satan a nie človek. Boh povedal Kainovi, za dvermi číha riech, je to diabol, ale ty máš ju ovládať. Pozri sa, ako mu povedal, aby niečo urobil s tým, čo prichádza. Nikto nevytrval a nikto nebol schopný. Pozri sa, keby bol schopný sa postaviť tomu, čo prichádza do jeho života. Ja verím, že to bola pomsta, nenávisť. Ale on sa podal tomu. Nie, aby proti tomu bojoval. On normálne zmukla len riechote, vstúpil andeleste a preto vidíme smrť svojho brata. Kain nezabil toho, koho nepoznal. Pochopte, on zabil vlastného brata. Vlastného brata zabil. Ty neočakávaj rány od sveta. Ale otázka znie, keď on mi to robí a ja to robím? Kavkazar tu mange, avka metuke, oko za oko a zub za zub. Církev, nie sme starý zákon, my sme nový zákon. Amen. A buďte vďační. Buďte vďační, že sme nový zákon. Amen. Lebo keby sme boli v starom zákone, vašou hriechosť sme vzdať nás. Ale pozri, Božia láska, čo urobila, čo spôsobila v našom živote, aby sme slúžili pre Neho tak, ako máme slúžiť. No nemôžeme slúžiť čociak. Nemôžeme slúžiť save kama z postojíha. To sa nedá. Bohu sa to protiví. Keď prídeš pred Pánom, Boh zahľadne na tvoju obeť a nepríjme ju, tak ako neprijal Kainovu. Hej, ledevleha našikali to vec. Ledevleha našika zahrajine stuť. Taká nakerava vareso, rečava a navoliteľne skopeť. Môžeš priniesť aj tisícky. Boh vie o tvojom postoji. A on prám hľadí na tvoje srdce, akýmto postojom ideš. A preto ťa varujem, aby si sa chránil týchto vecí, kým je ešte čas. Nedovol, aby diabol ovládal tvoje srdce tak, ako ovládol Kaina. Lebo nenávisť prináša veľké zlé veci. Nepokoj v tvojom živote. Ima navia šťastno, ale fuj nepokojno. Ima na avla pokoj, ale fut avla hádky. Ima nača hádky, ale avla zbúri. Koji schopno tekero andus boros prikaz zbúra, alebo varesane veci. Keď ešte máš tento postoj, že si schopný urobiť niečo, že neberieš na nikoho ohľad. Ó, človeče, treba učiniť pokanie a modliť sa, aby Boh zmenil tvoj postoj. Nikdy nebude slúžiť Bohu dobre, kým nezačneš to, čo ťa brzdí v tvojom živote, nech je to čokoľvek. Nikdy nebude slúžiť pre Pána tak, ako máš, dovtedy, kým nezastavíš veci, ktoré ťa brzdia k tomu, aby si naplnil Boží plán. Pretože ak nebudeš schopný tieto veci zmeniť vo svojom živote, nebudeš schopný ani vykonávať službu Božiu, ktorý ti dá. A preto ti hovorí, tvoje srdce nech je pripravené na všetko. Nemôžeme slúžiť zároveň v tom, ako len my chceme. My musíme slúžiť v tom, ako Boh to chce. Robiť podľa seba je tak ľahké, ale robiť podľa Boha je už oveľa ťažšie. A keď toto nie si schopný učiniť, tak potom neočakávaj, že ťa Boh môže používať. Neočakávaj, že tvoju obeť príjme Boh. Nie. Nemôžeme.
slúžiť hociak a zároveň hovoriť Bohu, milujem ťa. A keď vieš, že v tvojom srdci niečo sa nachádza, je čas, aby sme to obratili. Tam, kde je nenávisť, nech príde láska. A tam, kde je pomsta, nech príde dobré skutky. Všetko sa dá, cirkev, všetko sa dá. V Kristovi môžem vyhrávať. V Kristovi môžem vidieť tú dokonalú lásku, ktorú učinil pre nás. Dobre počúvaj. Sila je v tom, že ja ťa milujem, aj keď viem, že ty ma nemiluješ. Toto je sila. Keď viem o teba, že ty ma nenávidíš a predsa som schopný ťa milovať. Toto je služobnícke srdce, ktoré pochádza z Boha. Takýto Boh potrebuje služobníkov byť pripravený. A načakávka, hoďa Andos Boros, sú romni alebo orom. Sú možno fajta, vlastno fajta, bez nadovici nás. Fajta možno pralea, bratňako, alebo mňavo sokanov. Tu nejde len preukázať v zbore lásku, ale aj všetkým tým, ktorí sú vonka. Boh to chce od nás, aby sme mali ten postoj, aby sme milovali každého. Nemôžeme si vyberať, tak tu dra dodýkáva, ale znara dodýkáva, tu dra dodýkáva, ale nara dodýkáva. Toto nie je láska, láska si nevyberá, koho má milovať. Láska miluje bezhranične každého. Či si to zaslúžiš, alebo nie. Či si hoden tej lásky, alebo nie. Boh miluje, tak aj my musíme milovať. Ak tvoj život je nenávisť, v tvojom živote je nenávisť, závisť, pomsta, tak diabol má neustále ťa v šachu. Vieš o tom, že tam, kde sa nachádza nenávisť a horkosť alebo pomsta, tak diabol má akoby stále priestor, alebo môže ťa ovládať tým, že si pre neho ako šach. Vieš, čo je to šach? Pozri sa, on čo povie, ty to urobíš. A či chceš, alebo nie. Lebo má tam priestor skrze nenávisť a závisť. A preto sa varuj týchto vecí. A chceme, aby diabol nás neovládal, aby nám nešepkal, tak musíme niektoré veci zanechať. To znamená, že on tvoj život riadi. Ty si nemyslíš, že musí byť v tebe Satan, aby ťa ovládal. Nie, nie. On ťa môže ovládať kadarík. Šepkať ti, hovor ti veci. Počul si, čo ti povedal? Laganašun, keď si videl brata, ako zhrešil alebo niečo robil, tak čo, máme ho nenávidieť alebo milovať? Som aj nás tekel te ohovarinom, alebo te peno, te zakravino, nesker hriech, kaka sa nebudia pisinom. Lebo ak nie si schopný urobiť toto, tak počasom to ešte viac vyrastie. A to bude oveľa horšie. No aká napríklad, že by káva zle manulo, hekerovar, čo príklad, ho píjela kana. Tak ho budem nenávidieť. Penávadke, je to zlé. Zmen to, nie je to dobré, Boh to nechce. Ale môj postoj sa k nemu nezmení len preto, že pil. Tu pila ima na kana džahenna salama. Či ma tu dáme robiť? Nie. Ono má boje, treba mu pomôcť. Amen, amen. No a toto je láska. Že dokážeš pomôcť tým, ktorí nevedia. My nemôžeme byť ako tento svet. Tak tu mám go bližine, máme také dupľom. Nemôžeme v tomto postoji slúžiť. A chceš, aby sa Boh priznával, musíš milovať. Musíš odpustiať. Keď odpustíš, vtedy Boh naozaj skrze tvoj život tak bude jednať a konať, že vieš čo? Že mnohých ľudí zasahne tvoja láska. Diku keď žino, salestia sú blížime a jo v tukazino rado tykala to odnúkal, tak žane som kala a ja chcem byť takýto človek. Ale keď ty pomstí sa tomu, ktorý tebe sa pomstil, tak sotke nedá. Pozri sa, aký je to kresťan. Dávajme si pozor. Svet nás dosť odsúdil a súdi, tak ani ale na teraz súdosť. Nerobme aj my súd vo vlastnom dome. Nehovorím, že keď je to hriech, netreba povedať. Povedať pravdu do očí, aj keď to boli. Ale sa nemení náš postoj. Lebo ak sa mení tvoj postoj už k niekomu len preto, že si niečo videl alebo počul, nie ten človek zlyháva aj Saul dostal závis a hnev len preto, že spievali. Saul zabil 1000
Ale Dávid zabil 10 000. Odkiaľ prichádza závis? Nahoj Mariko Gilavo, na Mariko tu Tašaro, to je Feder Sarme, i keď nás okeravali silou a mocou sa to nedá, cirkev. Môžeš robiť, čo chceš. To Boh dvíja človeka, nie človek sám seba. Kvôli piesne Saul musel zomrieť. A jak pastori, slače z penďa. Vieš, čo bola picha? Čo zo penďa peske zbrojné šoske o Saul. Le okota afektu Andrej Mandri, nakamavka jomante mutare. Tako daleko zbrojno și zdarala sta ila Iov em șablea a Iov prehucila Iov pe zmurdarja. Ești ce to ukazalo picha. Da imelen da dava mante mudar tare și mudara mema. Uite na pene hoion man mudar de. Tia. De picha să ukazino. Ignenavi soano. Dignenavi soano. Viși zan palman de jana duma hoion man mudar de rani și mudara mema na pene na hoion man mudar de. Me pre smrť. Dokazinjas te ano picha. Ale to, ako prichádza picha, to prichádza skrze nenávist, skrze zloby, keď sa tvoje srdce mení. Keď budete počuť, že je niekto lepší od vás, dajte slavu Bohu. Picha prechádza pád. Dajte slavu Bohu. Náča sa meka zinava. Halleluja, ďakujem, Pane. Aj keď bude kázať ktokoľvek, aj keď bude pracovať, nech slúži akékoľvek službe, pochopte jednu vec. Buďte vďační a radosní za toho brata. Amen. Lebo keď ide správne, aj keď je podriadený a počúva, takže keď si služobník, keď provašali, až aj to je sláva Bohu za takých služobníkov. Ale keď už máš v sebe pichu a nenávisť, tak je mi to ľúto. Nevydržíš. Nevydržíš, lebo sám Boh ťa nepustí, ani my, pastori, ťa nedokážeme pustiť. A ani ťa nebudeme používať takýmto postojom. To mi ver. Oskar povedal pravdu. Keď niekto robí, on povedal na nás, na pastorov, ktoré sme pod ním. Keď niekto robí zle a robí niečo, čo nepáči sa Bohu, tak jedno viem, že Boh ťa shodí. A keď ťa nezhodí Boh, ja pomôžem k tomu, aby si shodil. Aby si bol schodný. A to je dobré, lebo má ten dohľad. A on hovorí, ak neslúžiš správne, tak Madara, ten odol tam netu telepekáva. A to je dobré. Vieš prečo? Chráni. Pretože on vie, že čo dokáže nenávisť, pýcha, horkosť vo svojom srdci, cirkev. Nikdy nedovoľme, aby sme mali tento postoj. Šunakala, ak niekomu zavidíš, tak je tam ten Kainov duch. A Kainov duch vyvoláva len hádky, veci, ktoré sú zo sveta, ako nenávisť, závisť, veľa vecí. A preto ti hovorím, chráň sa tohoto postoja, aby diabol nemal moc nad tvojim životom. Šunakana, od starého zákona až po nový zákon, Boží služobníci učinili mnoho chyby, aj hriechov. Je to tak? Ale Šunakana, Ježiš neučinil žiadny hriech a predsa ho zabil. Nedopustil sa za žiadneho previnenia a predsa ho ukrižovali. Ešte dokázal povedať, Oče, odpustím, lebo nevedia, čo činia. Šunakana, Matúš 9:50. Namušine, preginava. Sol je dobrá, ak však sol stratí svoju slanosť, čím ju ochutíte? Majte v sebe sol a žite spolu v pokoji. Vieš o tom, že ty si sol? Ale Šunakana, te a nebude podal lom bez premenenia na slanosť, mekošede, tak potom čím ju osolíš? To znamená, Martule Dženra de nič, sa vore koďana parku a na to sa znechutíme. Nebudeš im akoby chutný v ich ústach. A Biblia hovorí, že takýto, že keď je slana, alebo ma prechutíme, lebo noha, ma na ne nič lezla a či vezla do blato. No a Kanašun, to ukazuje na tvoj život, na ten postoj, aký máš. A pajskade písino, a žite spolu v pokoji. Prečo žite spolu v pokoji? Lebo tu týra slanosť ťahá, dokazíme zleđene z toho vplyvnilo. Buď zleđene z chutí neha, alebo aveha horko. A oče razvarno spinđana, či je kresťana alebo nekresťana, či je duchovné alebo neduchovné. Stačí sa pozrieť, alebo stačí sa trochu s tebou straviť čas
a podľa toho už poznajú, aký si. Preto si dávaj pozor, aby tvoja slanosť nestratila svoju chuť. Musíme byť v jednote a v láske, aby sme ukázali, ako slúžiť pre Pána, ako byť jednotný v každom jednom veci. Maj srdce kresťana podľa Boha, ktorý bude rýchly odpustený. Kadáke, buď rýchly odpustený. Lebo čím rýchlejšie odpúšťaš, tým rýchlejšie tebe bude lepšie. Čím viac to zadržavaš, tým viac v tebe to bude rásť a prinesie ti to nepokoj, znechutenie, prinesie ti to veľa vecí, čo ťa odradí od Pána. Na liek, na neodpustenie je iba slovo odpustenie. Amen. Verím, že ste si to zobrali a že toto slovo vás poznačí k tomu, aby sme si dávali pozor v budúcnosti alebo teraz, nech je to čokoľvek. Keď niečo máš a vnímaš, je čas, aby si dal do poriadku. A ja viem, že keď Boh prichádza, tak On vie presne, kde ma strafiť. Amen. Amen. Tak haleluja, Svatý, ďakujem Ti za všetko, Pane. Odozdávam všetkých do Tvojich rúk, Pane. Požehnaj každému, Pane, v Tvojej láske a v pokore a nauč nás milovať a odpúšťavať podľa Tvojej lásky, Pane. Ďakujem Ti, Pane, za všetko v mene Ježiš. Amen. Amen.